Dneska naozaj máme dôvod na pozitívny deň, na pozitívnu radosť, pretože Robert Fico to zobral do svojich rúk a verme, že tak ako teraz plačkajú a fňučkajú všetci progresívni slniečkári, liberáli a hlavne naša Zuzulienka aj so svojím Rizmančekom, ktorí teraz fňukajú ako takí dvaja hrobári nad osudom toho, že kam bude sa Slovensko uberať, že vlastne tie ich plány sa všetky zmarili a zničili, že vlastne Zuzanke naozaj odbieha už čas, pretože jej už hodiny ťukajú a čas sa skracuje, pretože už o pár mesiacov bude minulosťou pre Slovákov, tak my sa z toho veľmi tešíme a vidíte, ako sa tie karty otočili, milí priatelia, milí Slováci, Slovenky, že vlastne to zlo, tá obrovská tyrania, ktorá tu bola, sa mení na pozitívne a my sa budeme prebudzať do nového rána, do lepších zajtrajškov, pretože ľudia chcú zažiť ešte pekný život a zažijú ho so stranou Smer sociálna demokracia a s Robertom Ficom a nezažijú ho vôbec s tými spomienkami na tyraniu a na zmarené životy, ktoré boli na Slovensku počas pandémie pod vedením Matoviča, Hegera, Naďa a celých tých vlastne tyraní a opatrení, ktoré tu boli. Tešme sa z toho, noví ministri sú veľmi dobrý, premiér je naozaj štátnik, predseda parlamentu je dobrý politik, teším sa z toho, že minister vnútra Matúš Šutaj Eštok je veľmi dobrý budúci minister vnútra, taktiež Robert Kaliňák minister obrany, teším sa aj z menovania Tarabu za ministra životného prostredia. No v podstate nemám žiadnu nejakú vážnu prekážku k žiadnemu menu a teším sa z toho, že Slovensko naberá dobrý kurz a dobrý smer, pretože dlho sme na to čakali a ako vidíte, títo všetci teraz budú v opozícii vyplakávať. Sulík sa sťahuje do Európskeho parlamentu, kde mu bude dobre, kde bude zarábať obrovské peniaze a kde vlastne s tým Slovenskom už nechce nič mať a ide do lepšieho prostredia, kde nebude možno až tak kontrolovaný a teda Slovensku dáva pápa. Na rozdiel zasa od Matoviča, ktorý si Olano premenoval na Slovensko a chce takto debilizovať opäť časť 8% národa a populácie, ktorý by uveril týmto myšlienkam, takže on už vie, že aj od tých Rómov prišiel, tak potrebuje ešte zdebilizovať tých pár nepričetných, možno ťažkopádne zmýšľajúcich ľudí, ktorým ešte nahovorí, že záleží mu na Slovensku. No a o to viac silnejší bude Robert Fico, táto vláda, táto zostava, ktorá upokojí situáciu, občanom nastolí dobré podmienky, občanom vytvorí pocit toho, že sa nemusia obávať o svoj život, že stabilizácia nastane vo všetkých oblastiach rezortov, ktoré si ministri a strany rozdelili a že my nejakým spôsobom budeme slobodnejšie dýchať a budeme pokojnejší a budeme jednoducho hovoriť si, že to dobre ešte možno príde, že možno sa ešte toho dočkáme, že ten Robert Fico upokojí tú situáciu, že ten Robert Fico nám dáva tú nádej toho, že ako správny štátnik urobí všetky potrebné veci pre Slovákov a pre život na Slovensku. A ja tomu skutočne verím a chcem tomu veriť, že aj ministri, ktorí prevzali funkcie a poslanci, ktorí sedia v Národnej rade, že jednoducho urobia svoje plány a svoje pozície a samozrejme svoje nástupné ďalšie kroky k tomu, aby sa žilo lepšie na Slovensko. Ja som veľmi rád, že aj pozíciu, ktorú mám ja v Úrade pre národný rozvoj Slovenskej republiky ako predseda tohto združenia, tejto organizácie, že máme možnosť úzko kooperovať aj s budúcimi orgánmi štátnej správy a pripravovať také návrhy a také opatrenia a hlavne pripomienkovať ich, lebo zatiaľ môžeme len pripomienkovať, nemôžeme byť súčasťou rezortného konania. Plánujeme a pripravujeme zmenu štatútu na pretransformovanie na hospodárskú organizáciu, ktorá bude patriť priamo pod štát. Uvažuje sa, že to bude zrejme ministerstvo hospodárstva, kde by sme boli pričlenení pod sekciu. Zatiaľ sme vedení pod ministerstvom vnútra, potrebujeme však samozrejme prejsť na úroveň priamo zasahujúcej do orgánu a do riadenia štátu. Veríme, že sa to podarí. Mnohí sa ma pýtate, ako to bude s môjim ďalším politickým smerovaním. No zatiaľ som dostal ponuky na spoluprácu na úrovni externú, to znamená, dostal som možnosť byť asistentom poslanca,
Zároveň dostal som možnosť robiť externe mediálne poradenstvo a mediálnu stratégiu pre politický subjekt. Samozrejme, že moje politické ambície stále smerujú na budúci rok, a to je konkrétne mesiac máj, kedy zvažujem prezidentskú kandidatúru a kandidatúru do Európskeho parlamentu. Samozrejme tiež sa vyjednávajú ešte tieto pozície, s ktorou stranou, s ktorým subjektom, či ísť pod stranou, či ísť ako nezávislý. Každopádne chcem vás už dneska informovať, že tieto politické ambície a politické plány budem priebežne predstavovať v ďalších našich spoločných stretnutiach v Debatke S. A tam vás chcem všetkých srdečne ubezpečiť, že budem bojovať silno za zápas o Slovensko, o slovenské národno-štátne záujmy, o identitu, o kultúru a o hrdosť toho, že sme právom Slováci vo vlastnom štáte. Držme si palce.